Takže, dneska mám na stoličke svoju klientku Katku a dnes budeme robiť refresh, takže vizuálna zmena farby tam nejak extra nebude, ale povieme si, čo budeme robiť. Ale ideme upravovať na nejakú akciu, to znamená, budeme robiť nejakú jemnú vizáž, účes, nejaké jemnučky, ale určite nám povedz aj ty, akú máš predstavu. No, tak ja mám pred sebou služobný event a rozhodla som sa zveriť do tvojich rúk, profíka, takže by som mala takú predstavu, aby to pôsobilo sviežo, aby to pôsobilo hlavne prirodzene, aby to odrážalo mňa. Tak počkaj. Aby ťa to vystihovalo, to znamená, aby to bolo také ženské, jemné, lesklé, živé, poboskané slnkom? Poboskané slnkom, fresh, plná energie. Dobre, super. A zároveň veľmi prirodzené, tak by som to vedela aj po tom evente využívať. Dobre, to znamená, vlasky máme už od vrchu odrastené, takže tam potrebujeme urobiť nejaký jemný, veľmi naturálny zásah, aby nám možno trošku lepšie držal objem. A dĺžky predpokladám, že nebudeme nejak veľmi stmavovať. Nie. Dobre, takže urobíme len taký nejaký glossing, aby to malo pekný lesk, ako si to nazvala, ale zároveň, aby presne na slniečku bolo vidno, že sú tam nejaké odlesky, povedzme možno karamelové, možno niečo medové asi nie, lebo to už je svetla, ale niečo medzi karamelom, orieškom, niečo také. Áno. No, ale skús mi ešte povedať, keďže my budeme popri farbeniu robiť teda aj dneska nejakú vizáž, nejakú úpravu, ako si predstavuješ dnešné líčenie a úpravu vlaskov na ten event? Myslím, že by som si prijala niečo, čo by bolo len takým počiarknutím toho, kým som, aby len vytiahlo dopredu to, čo je na mne to lepšie, dajme tomu, môžeme povedať. A môžeme dať do úzadia časti, ktoré by som rada dala do úzadia. Dobre, to znamená, že s líčením si poradíme presne tak. Pekná, šťavnatá glow tvarička. Áno. Urobíme možno trošku inak obočie, péry, to sa dohodneme, že aké budú, lebo neviem, či si na to zvyknutá. A pekne zvýrazníme očka, ale nič dymové, nič veľmi výrazné. Proste tak, aby si sa cítila, že jemne doťuknutá tvarička, ale nič extra výrazné, aby si to bola stále ty. Presne tak, pretože nie som zvyknutá na silné líčenie. Dobre, a čo sa týka toho účesu, predpokladám nejaké iba rozpustené veľké vlny? A možno iba rozpustené a uvidíme, či tie vlny... Nevieš, či vlny, uvidíme ešte, hej? Nejakú tým som si nie práve istá. Dobre, tak to sa ešte dohodneme. No nádherné, ona sa ešte nevidela. Je to tam. Krásne, strašne sa ti to hodí, páči sa mi to. Ďakujem, je to nádherné. Ženské, jemné, upravené. Glow efekt. Pekné, páči sa mi to. Úplný šmrnc, nádherný, ďakujem veľmi pekne. Tak už nielen šaty robia človeka, ale naozaj... Nie, všetko to spolu súvisí. Áno. Ďakujem pekne. Ako sa cítime? Is it me? Nádherná, ďakujem veľmi pekne. Chcela som, aby to pôsobilo decentne, ale zároveň máš krásne oči, ktoré som potrebovala trošku zvýrazniť. Nerobila som nič extra, ale zároveň chcela som ti urobiť šťavnatú pleť, aby bola taká glowy. No a vlasky na začiatku sme si vraveli, že možno nechceš vlnky, ale predsa len také decentné, jemné, padavé som ti vytvorila. Áno. My sme teda aj farbili dneska vlasky, to znamená, udržali sme ten efekt hore tmavšie, dole glossing, poboskané slniečkom.